tak sa odkradnem mojej mame už. Akože proti mne, však ty si bol od veky so mnou, ty si môj starý dobrý kamarát. Ten prvý u vás je hacker? Vážne? Vážne? Ach, Krista, joinujem sa konečne na ten vytrpaný server a prídem aj nejaký vytrpaný. Tenkrát je srač. Hej! Boha, ježi!